Je posledný deň v roku 2019. Vitajte pri správach. Očakávam, že Srbsko dosiahne rýchly pokrok v roku 2020 a bude jednou z troch krajín s najvyšším hospodárskym rastom v Európe, uviedol srbský prezident Aleksandar Vučić. Urobíme veľký pokrok, ľudia to uvidia vo svojich vlastných vreckách, ako zamestnanci na svojich platoch, tak aj dôchodcovia na svojich dôchodkoch, uviedol Vučić pre denník Alo. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že Srbsko do nového roka 2020 vchádza s dobrým stavom v rozpočte, že sa očakáva hospodársky rast o 4% a že od septembra 2020 sa plánuje ďalšie zvyšovanie platov a dôchodkov. Už od zajtra budú mať dôchodcovia vyššie penzie o 5,4%. Takýto trend podľa Malého bude pokračovať z roka na rok. Včera večer v predsále divadla v Starej Pazove sa konal novoročný koncert žiakov a profesorov hudobnej školy Ľubinka Laziča. Pred plným publikom vystúpili žiaci s hrou na husle, klavír, gitaru, flautu, tamburicu či kontrabas. Žiaci vystúpili aj solovo, aj v skupine ako orchester a repertoár tvorili klasické kompozície, ale aj zábavné, populárne a filmové melódie. Toto bol už 9. novoročný koncert hudobno-vzdelávacieho centra Zvojky, v ktorom žiaci rozvíjajú svoj hudobný talent v dobrých, prajných podmienkach. Vodovod a kanalizácie Stará Pazova pripomínajú občanom, že mnohé vodomery sa nachádzajú v nevyhovujúcich priestoroch, kde počas zimy dochádza k zamrznutiu meracieho prístroja. Vyzývajú občanov, aby dbali na dobré podmienky, povinnosťou je starať sa o svoje vnútorné inštalácie vody, aby nedošlo k zamrznutiu vody v potrubiach a tiež treba dbať na to, aby vodomerné okienko bolo čisté, ošetrené proti zamrznutiu, aby bol vodomer dostupný na odčítanie údajov. Z podniku vodovodu odporúčajú, aby sa meracie prístroje nejakým spôsobom zateplili a aby sa vypustila voda z inštalácií v objektoch, ktoré sa počas zimy nepoužívajú, ako čo sú napríklad pivnice, garáže, povaly, chaty a podobne. Všetky svoje otázky alebo problémy môžete riešiť v kontaktnom centre na čísle 0800 333 021. Blížia sa novoročné sviatky, s ktorými sa viažu aj zmeny v pracovných dobách mnohých inštitúcií. 1. január je pre mnohých dňom pracovného pokoja. V stredu a štvrtok 1. a 2. januára ambulancie praktických lekárov a pediatrov v Starej Pazove, Novej Pazove a v Starých Bánovciach budú fungovať v skrátenom čase služieb od 8. do 14. hodiny. V rovnakom čase budú otvorené aj lekárne Domu zdravia. Prvá pomoc bude v prevádzke nepretržite s posilnenými službami. Verejnokomunálny podnik Čistoťa Stará Pazova v stredu a vo štvrtok nebude vynášať smeti z domácností, vyprázdnia sa iba podzemné kontajnery a malé verejné smetné koše. 1. januára sa nebudú môcť vykonávať pohreby. 1. januára bude v celom Srbsku mať službu iba hlavná pošta v Belehrade a tiež pošty na hraničných priechodoch. Banky 1. a 2. januára budú zatvorené. Nezabudnite, že obchodné reťazce 1. januára budú tiež zatvorené. Dnes večer bude výnimočná noc, jeden rok končí a nový sa začne. Ak ešte neviete, kde budete vítať rok 2020, príďte na námestie Zorana Dindiča v Starej Pazove, kde nás bude zabávať známy spevák Milan Topalovič Topalko. V sprievode orchestra For You Band na veľkom pódiu nám ponúkne niekoľkohodinový koncert ľudových, ale aj domácich populárnych piesní, teda viaceré hudobné štýly pre všetky generácie. Koncert začína dnes o 22. hodine. Presne o polnoci bude pripravený ohňostroj. Ak chcete nový rok osláviť aj v spoločnosti veriacich, služby Božie v evanjelickom kostole v Starej Pazove budú na nový rok 1. januára o 10. hodine a dávame vám do pozornosti aj služby Božie na Troch kráľov v pondelok 6. januára, taktiež o 10. hodine. Prvý novoročný deň očakávame polooblačné počasie, meteorológovia nás chcú potešiť, vraj bude tých slnečných intervalov viac, teploty od minus 2 do maximálnych 7 stupňov. Mierny vietor počas celého dňa pocítime zo západu.
Dnes je v meninovom kalendári Silvester, zajtra výnimočný deň, Nový rok, s výnimočným menom Ježiš. V mene celého tímu RTV Stará Pazova vám želáme krásne prežitie dnešného večera a o polnoci šťastný vstup do roku 2020.